Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom druhom videu s tým tovarom vlastne z Muničáku, z Adventure menu, kde vám to chcem vlastne ukázať, jak to vlastne vyzerá. Vlastne dá sa to robiť aj na panviči. Neviem, či to je vidno. Vlastne dá sa to robiť, 10 minút je to vlastne v hrnci, 2 až 3 minúty v tom onom. Toto druhé je bravcové rebierko so zemiakmi, tuším. Tie sa to dá urobiť vlastne. Je to vlastne adventure menu. 100% natural food. Je to aj po slovensky napísané, ale neviem, či to vidíte. Môžem vám to odporúčiť. Už sa na to veľmi teším. Toto sú vlastne tie samoohrevné kapsule, kde vlastne sa dá voda sa vyleje v takom samoohrevnom vrecku. Dojde vlastne v chemickej reakcii a vlastne sa to začne zohrievať. Čo sa týka tej kapsule, vlastne presne toľko vody, koľko je treba na tú chemickú reakciu v takýchto sáčkoch. Niekedy to bolo v igelitových, teraz je to v takýchto. Vlastne tá voda na ten ohrev, na tú kapsulu, keď sa to vyleje. Ďalej tam boli takéto dve lyžičky, niekedy boli plastové, teraz sú takéto drevené. To by bolo dobré aj mačke, keď dávam zrádlo, konzervu alebo tak. Tak možno ich odložím, keď budem mačke dávať zrádlo. Dneska je to aj zohrejem na tej kapsule tiež, aby mala tiež teplé kapsičky. Troška na tej horúcej kapsule teplej. Tak toto tam bolo ešte, tieto dve lidičky. A ďalej je tu vlastne tento samoohrevný zipper, či ako sa to volá. Takéto vlastne vrecko, zipperbag. Kam sa to vlastne dá, 100 stupňov Celzia to vydrží. Je to vlastne na to, má to aj takéto dierky, tuto hore. Tuto sú vlastne. Neviem, či to je vidno. Tak je ten krúžok, od toho vlastne vychádza para. Keď sa to zohrieva, tuto vzadu je vlastne komplet ohrev. Postup, čo a ako. Ale zvládne to skoro každý, je to dobrá vec do prírody, kde nemáte oheň alebo varič. Stačí vám len tá trocha vody, kapsula samoohrevná, toto vrečko a tento multifood pack, či ako sa to volá, vám odporúčam, máte tam dve jedla hlavné, dve tie lyžičky, dvakrát je tam voda vlastne a dve kapsule. Tak vám to vrelo odporúčam. A majte sa pekne, ahojte, čaute.